Zo začiatku to bolo v poriadku, zakrutá bola pre mňa moc ostrá. Aj keď som o štvrté dráhe, mi to moc nevyhovovalo. Ale čo sa týka finišu, ma predbehol iba jeden chalan a snažil som sa udržať cez toto tretieho miesta. A jemne som si šetril sily, ale bolo to veľmi náročné. Mal si to všetko pod kontrolou, bol si štvrté dráhe, mohol si všetko vidieť. Nebola to síce stredná dráha, lebo chýbala tam jedna krajina, ale mal si prehľad o tom, že v závere to máš úplne jasne v rukách. Áno, mal som krásne prehľad o tom. A ešte by som teda dodal, že vzhľadom na to, že dvakrát pred nami uľali štart, alebo z technických príčin, tak som pomerne stúhol, fúkalo tam a posledných 100 metrov som nevládal dvíhať nohy, ale nejak som to robehol. Hovoríš, že si nevládal dvíhať nohy, ale večer ťa o 8 čaká finále stovky, tam bude sily ešte na to? No, skúsim sa ešte na to nejako vyspať. Napiť sa veľa vody, som smerný jak pes a sa na to bude v poriadku, áno.